Inak to poviem. Bolo voľné miesto, bolo povedané, ministerstvo vnútra, dajte tam človeka, lebo je to vaša pozícia. Tak sa začína logicky pýtať o svojho okolia, Jožka, Peťka, Miška, Ferka, máme nejakého kandidáta, hľadáme odborníka, ktorý má to schopný, nebavíme sa o tom, že ho tam dávame, by išiel páchať trestnú činnosť, hej, hľadám odborníka, pýtam sa Tibora, Tibor, poznáš nejakého človeka? Tibor odpoveda, vieš čo, mňa nikto nenapadá, ale skúsim sa opýtať. No otec sa pýta, Norán, ale poznáš? No hovorí, vieš čo, poznám, ale zo súkromného sektora, je to naša konkurencia taký a taký, ale je to hlava, odborne ho poznám. Vieš čo, a je normálny, vieš čo, však myslím si, že je normálny. Tak Noro to doniesol Máka otcovi, otec posúva informáciu, vieš čo, máme tu takéhoto človeka aj zo súkromného sektoru, je to odborník, keď chcete, viem spraviť viem urobiť prvé stretnutie a vy si to už s ním odkomunujete, keď sa vám bude ľúbiť, tak si ho zoberte. Stretáva sa s Imrecem, tu máte, toto je človek, ktorého my vám vieme doporučiť a už si s ním správte príjmacie konanie.